Čaute, čaute všetci, vítam vás, nazdar, nazdar pánové, nazdar, nazdar všetci, vítam vás pri tomto ďalšom vlogu a tentokrát to bude, hádajte, sú to takzvaní naši bratši v pantoflích a v fusaklích, jo? A mají rádi webšoknedlo zele. Áno, som tam. Som v Prahe. Troška taký menší tripík v Prahe. Tak sa teším z toho, že čo to zač bude. Mám tak, je tu hodne veľká kosa. Čiže zima. Aby som nebol úplný Čech, vole, jo. No, ale... Tak som si povedal, že keď som sem prišiel, tak si rovno aj zacvičím. Káťo, idem troška pocvičiť do CrossFit Committed, alebo Committed, neviem, jak sa to vyslovuje, úplne, že zima mi je najviac, poď sa na to. Zima a v krátky Káťo, no akože neser ma, ty vole. Uvidíme, čo dneska bude, ako to bude dneska, ale vyzerá to na to, že ty kokos, že bude dneska riadna zima. To, čo som si myslel, že hlásili, že máme dneska 17 stupňov, pekne slniečko, tak bude dneska akože zima, ako vado. Tak uvidíme, že čo ja ako dúfam, že ma to cvičenie tak troška prebere. Prebere ako tak zmožím. A nech mi je celý deň teplúčko, ne? Nech sa vyzliekam. Nech proste je dobre, ne? No tak ideme na to. Koľko zástupe musieť toto. Niek nejaké parkovné, a počkaj, tam, dobre. No, takže vidíme sa teda po cvičení. Dám nejaký reportík, hneď jak docvičím. No počkaj, nech ma tu otvorí. Akože takto to ste ešte nezažili, poďte sa, aká cesta. Ne? Kokot, toto je dobre. Toto normálne, že tuto, že... Vobieďte to cez ten pavilón, jo ty vole. Jo, streda. Poď sa na to, kokot. Ja neviem ani, kde som, ty vole. Počkaj, aha, tuto. My cock is in your bum, you filthy fucking slut next door to your mum, you pair of dirty fucking moles, now suck my dick. Takto, kokotko. You wrap your lips around my cock and fucking gag, and not another. Nazdar pánové, takže už mám po cvičení, brutálny záhul, ale teším sa, idem sa naranejkovať a ideme domu. Jupi, či na hotel, pardon. Kokos, ale bolo to dobrý, čo ti povím, no. Dobre. Ideme na to. Nádraží Holešovice. Výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Kobylisy. Díky.
do kočíka. Ideme do kočíka. Áno, tam je ručička. Čo? My? O, áno. Š. Venom. A skvěle. Ani vlastně. Čo tam je? Foodlocker, jak do Foodlockeru jsem chcel jíst? Ideme najskôr do toho hračka. No, ty kuša. Jak svieti sa niečo. Sám Oli v poli. Dobre, prepáč. Pomaly. Pomaličky, Oliverko. Ideme tuto, poď Oliverko, ideme na bager, poď. Oli. No, takže Hamlet je úplne jeden veľký svet pre deti. Takže úplne toto je to jedno veľké hračkárstvo, ty koče. Úplne sa z toho teším aj ja, ty vole. A hlavne malé deti, tak to je úplne, pre nich je to úplne parádička, no. Tak, je to tu, ale kokšo, tie hračky sú normálne miliardové, ty vole. Tuto utratíte peniazy a peniazy, strašne veľa to tu je. Toto. No, ale pokračujeme ďalej teda, no.
No, takže sme tuto v takom jednom nákupnom centre ďalšom, čiže Palladium. Povedal by som, že to je ďalší tento, že to je ďalší Opark alebo Central. Len o mnoho sú tu v podstate iné tieto sú tu obchody. No ale takisto drahé to tu je griť a úplne že kopec ľudí, čo ja nenávidím priam až nám. Tak troška tu pobudneme, dáme nejakú kávu, ne, lebo už normálne zaspávam, ne. A čo? A potom pôjdeme zase vodom dál, jak se žíka. No, takže ešte, že mám tu powerbanku, ešte, že to existuje, lebo akože kamera sa minula, baterka, tak to som úplne že v ryti. Tak teraz už mi zostáva len mobil, no a ten je na powerbanka, takže parádička, ešte, že tak, no. Akože poviem vám, český bratši, dosť ste nevychovaní, no. Vždycky do každého obchodu, čo som išiel a čo som vychádzal, tak vždycky to dopadlo tak, že ja som pozdravil, ale teta Ujo to absolútne to nehrozí, ty kokšo. To je úplne zlé, no tak to je len taký postroj môj, no. Andele. No a čakáme tu, teraz ideme na metro, tak uvidíme, že čo, ako ďalej, asi poďme na Karlov Múst, tak uvidíme, že či sa tam dneska dostaneme, kokos, lebo všade veľa ľudí a nejak to moc nepremáva tie spoje, tak uvidíme, necháme sa prekvapiť teda, no, že čo, ako ďalej. Autobús, jaký? Ja, lebo to vyzerá jak sukňa. Tančici dům. No vidíte, okuliarky sú vyšité. Tančici dům. Za mňou. Úplne, že báječne. Vôľ, ty kokšo. Brutalitka, čo ti poviem. Koník jaha. Kaviareň Slavia, hovoríš niečo? Ne. Nič kaviareň Slavia? No. Čo by to malo byť, aká kaviareň? Taká známa, už neviem koľko rokov. Tamto národní výbor. Jo, tam idú na tomto šlápacom. No tak, veď by ich umrzlo. A tak tam nechodia tieto loďky, takže to je jedno. Jo. Filip! Čo? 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 Čo?
bar na Slavio Nestora, no. Nádhera zvaná Karlův most a s hradem. Jojo. Aqui? No takže ešte máme kávu. A toto je už konečne posledná zastávka a ideme na hotel. Dneska to vyzerá byť celkom akože dosť únavné. Nohy mám rozflajtrané ako staré kropačkovej protéza, ty kokos, no. Dobre, takže vidíme sa. No, takže konečne ideme domov na hotel sa pobaliť a zajtra ráno ideme konečne domov, no. Tak už bolo aj na čase, lebo už je to strašne veľa. A pantofle mám rozflákané totálne, ty kokos. 1000 milové boty mám. Tak sa teším už aj konečne domov. No utekaj, utekaj dopredu. No páď, utekaj už. My cock is in your bum. You filthy fucking slut next door to your mum. You pair of dirty fucking moles, now suck my dick. You wrap your lips around my cock.